Teraz si ukážeme základnú techniku do vrchu, čiže ukáže nám ju Miro. Predstavme si, že povel ready go, nastáva štart. Športovec sa snaží rotáciou ruky pronáciou vypáčiť zápästie superovi smerom do vrchu a celý ťah vlastne spočíva v ťahu do prstov, aby sme predĺžili vlastne tú superovi páku, ktorá predstavuje jeho dlaň s prstami, čím sa my dostávame do biomechanicky výhodnej pozície. Lakeť po podložke sa môže ľubovoľne pohybovať, taktiež môžeme sa pretláčať celým telom. Nohu môžeme mať taktiež zapretú kdekoľvek, ale to základné rozostavenie pre vrchárov je v podstate nohy širšie, kdežto pri druhej technike to bude, že veľakrát používajú zapretie ostôl. Takže takto. Dokonca ešte môžeme tak, že Miro ešte bude bližšie trupom k stoliku. Toto je správne, tie boky sa pekne oprali do spodu. Takže základná technika a vrch.